Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnešné video bude o rozchodoch, ako to prekonať, ako sa s tým vyrovnať. Do dnešného dňa dostávam súkromné správy od vás. Leni, ako si sa vyrovnala s rozchodom? Rozišla som sa, neviem, čo mám robiť. Mám sa vrátiť k frajerovi, bolí ma to a to by som chcela s vami prebrať. Jednak som veľmi rada, že vás zaujíma môj názor a že vzhliadate ku mne. A jednak, ak toto videjko pomôže aspoň jednému človeku, ktorý si práve prechádza týmto veľmi ťažkým obdobím, budem sa veľmi tešiť. Asi pred mesiacom som vám dala aj otázku ohľadom takýchto tém, ktoré by ste chceli prebrať, lebo rada sa s vami na tieto témy bavím na livestreamoch a vidím v súkromných správach, koľko z vás zaujíma môj názor. Teším sa, ale viete, je to také zvláštne. Na jednej strane si myslím, že môj názor je úplne irelevantný, na druhej strane si cením, že sa pýtate mňa ako vašej kamarátky. Tak dneska som sa rozhodla, že skúsime dať nejakú takú prvú sériu a to bude rozchod, lebo to je asi taká najťažšia vec, ktorá sa po smrti v živote človeka stane, keď zrazu partnera, z ktorého ste každý deň stretávali, ľúbili, mali ste ho fyzicky, psychicky ako drogu, boli ste na ňom závislí tým takým psychickým a fyzickým spôsobom. Keď sa to všetko zrazu skončí, ako to prekonať? Samozrejme, je to môj osobný názor, sú to moje poznatky a moja skúsenosť. Vôbec nehovorím, že vy to tak máte robiť, že to je správne. Je to môj názor. A každý jeden rozchod, každý jeden rozchod je individuálny. Každý jeden vzťah je individuálny a tváriť sa, že každý jeden sa má riešiť rovnako je blbosť. Ale rozchody, keď už sa tvárime, že už partner je preč, už sme len sami, možno si to pozrieť nejakí chlapci, je možno niečo podobné. Ja keď som sa rozišla, tak samozrejme začnem pátrať, možno aj vy ste sa tak dostali na moje video, ako prekonať rozchod, čo robiť po rozchode, ako prestať smútiť, ako prestať na to myslieť. A čítala som ešte dávno, že je nejakých viac fáz, proste smutný, vymýšľam si teraz ten postup, potom ste nahnevaní, potom vám ten partner chýba, chcete ho späť, potom máte nejakú tú fázu zmierenia, keď už pochopíte, že to celé prešlo. A tieto fázy, ktoré reálne človek zažíva, možno nie podľa poradia, ale takto všeliak, proste tam sú. A človek si nimi musí prejsť. Niekto si tými fázami prejde veľmi skoro, veľmi rýchlo, tým, ako sa snaží odpútať a robiť nejaké iné veci, nemyslieť na to, mu to trvá kratšie. Niektorí klin sa klinom vybíja, hneď si nájdu niekoho iného a snažia sa zamestnať mysel takto. Ja som osobne za takéto pomalé, nie trýznenie, ale taký pomalý postup, proces uvedomovania si toho, prečo ten vzťah skončil, poplakať si treba, zamyslieť sa nad tým, ako to bolo. A ak zistíte, že ten vzťah skončil naozaj na takých nejakých dôležitých veciach, že ste sa nezhodli v názoroch, že je tam fakt niečo, čo vám prekáža, treba si povedať, wow, super, ukončili sme niečo, čo nemá reálne budúcnosť, čo by naozaj nemohlo fungovať. Ľúbili sme sa najviac, ako sme vedeli, wow, to je super, ale sme inteligentní ľudia a rozišli sme sa. Ak tam bola nevera alebo nejaké takéto vážnejšie veci, áno, človek mi to spravil, som z toho sklamaná, ale chvála Bohu, že už s tým človekom nie som. Ak ten rozchod bol, ja neviem, že ste sa rozišli kvôli veciam, ako je vzdialenosť, alebo, ja neviem, nejaká momentálna taká nerozvážnosť, tak to sa možno ešte dá zachrániť. Vrátiť sa k bývalému partnerovi? Možno, ale podľa toho, za akých podmienok. Väčšinou sa páry rozídu kvôli nejakým nezhodám. Vymyslím si, napríklad, čo by som mala vymyslieť. Vymyslím si, že jeden nechce mať deti a druhý chce mať deti.
vrátiť sa k takému partnerovi? No asi nie, pretože tam je to veľmi také, bije sa to, je to veľmi vážny dôvod na to, aby sa dva rozišli. Ale keď sa rozídu partneri kvôli, vymyslím si tomu, že Ďuro nosí zelené tričko a mne to vadí, ale Ďuro potom povie, že ja kvôli tebe to zelené tričko nebudem nosiť, rovná sa, že sa ten problém odstráni toho vzťahu, vtedy je ešte na zvážení, či to nestojí za to. Ak sa dôvod rozchodu z môjho pohľadu vlastne odstráni, vtedy ten vzťah ešte je možné, aby bol fajn. Ale rozchod je veľmi taká vážna vec a netreba sa nikdy podľa mňa vo vzťahu vyhrážať tým, že rozídem sa s tebou, neviem čo. Rozchod, keď sa dvaja ľudia rozídu, tak nech to je seriózne. A nech si potom trikrát zvážia pred tým rozchodom, či do toho idú. Dobre, to som mala teraz dlho zabrdla do témy, či sa vrátiť k bývalému partnerovi alebo nie. Ale ak ste momentálne rozídení, asi ste v tej fáze vrátiť sa k nemu, napísať mu. Porozmýšľajte o týchto veciach. Ten problém, ktorý vás trápil, dá sa vyriešiť? Asi nie. Tak na to kašlite a poďme ďalej. Plačte, hnevajte sa, buďte sklamaní, fučte sa, rozmýšľajte, koľko ja som tomu debilovi obetovala a tak ďalej. To je všetko v poriadku, si myslím. Ale do určitej miery, hej, teraz nebuďte celý čas sklamaní, smutní a tak. Ja osobne si myslím, že keď ja som bola rozídená, skôr som bola smutná z toho, že a ja teraz ako sa mám zoznámiť do farasa? Ja kde si mám niekoho nájsť? Čo mám robiť, aby som spoznala nových ľudí? To skôr bol môj taký smútok, ako to, že mi ten bývalý vzťah chýba. Ale potom už keď človek je smutný, tak možno si ja povie, chýba mi ten človek. Už potom sami nevieme, prečo sme vlastne smutní. A ako ja rada hovorím, my ľudia sa radi mačame v tom smutku, radi si tam tak hovieme, keď sme nešťastní, chceme tam ešte poležať. Veľa z nás to tam tak vyhovuje a postaviť sa na rovné nohy a povedať, dobre, okej, okay, už kašlem na to, je také, prečo by sme to robili? Radšej si tam ešte do toho bahna ideme poplakať trošku. Každý jeden môj rozchod, po každom jednom mojom rozchode nasledoval neskôr nový vzťah a každý jeden bol lepší ako ten predošlý. Lepší. Bolo lepší. Po vzťahu jednom som vedela, aha, super, čiže na tomto partnerovi mi vadilo toto bolo fajn a toto ma naučilo. Do ďalšieho vzťahu som nešla s tým, že haha, páčim sa ti, dobre, poďme spolu, ale zistila som si nejako o tom človeku rozhovorom, nejakým trávením času s tým človekom. Aha, toto. Okej, ty spĺňaš, ale máš toto a mne to bude vadiť. Kamarát, super, ale vzťah nie. A vlastne stále potom, ak neskočíte do toho vzťahu veľmi rýchlo, do toho nového, bude stále lepší. Stále bude lepší. A ak nie, tak si nevážite samých seba veľmi. Treba si dávať pozor, no. Toto som možno povedala až príliš tak zatiahnuté za vlasy, ale mal by byť stále lepší. Mali by ste sa stále posúvať s tým partnerom a výberom partnera niekde vyššie, až konečne hore stretnete toho nejakého ideálneho. Stane sa vám to s prvým? Bože, gratulujem. Ale nie každému, nie každý nájde ten meč a postupne po každom vzťahu zisťuje, čo mu sedí, čo mu vadí, čo oželie a čo musí mať. Dávnejšie som čítala článok, ktorý sa mi veľmi páčil aj presne o vzťahoch a o človeku a ak to, čo vám teraz poviem, budete dodržiavať, tak sa naozaj by malo stať vo vašom živote, že váš možno ďalší partner už bude taký ten echt fajn. Predstavte si, že váš život je cesta, napríklad ja chcem cestovať z Košic do Prahy. To bude moja cesta, ktorú ja chcem, Praha. A Praha bude znamenať môj nový partner.
mám nejaké požiadavky, mám niečo, čo veľmi chcem, aby ten partner spĺňal, možno sú príliš také sebecké, možno sú veľmi fyzické, možno sú intelektuálneho charakteru, možno chcem niečo a mám aj nejaké veci, ktoré určite nechcem, aby ten partner mal. Proste nejaký celý balík je Praha. Ja chcem ísť z Košíc do Prahy. To je moja cesta, keď som sama, slobodná, idem a cestujem do Prahy. Uvedomím si, že viem, kto som, začnem sa mať rada, začnem mať dobrú náladu a poviem si, viem, akého chcem mať partnera a idem von a poviem si, že idem do tej Prahy. Mám bak, som odhodlaná a idem, zrazu začnem vnímať život, aký je fajn. A na benzínpumpe stretnem Ďuriho a Ďuri povie, čau Leni, poď so mnou do Bratislavy. A ja sa pozriem na Ďuriho a poviem si, jo, aký je fešák. Chcem ísť do Prahy, ale pôjdem do Bratislavy. Dobre, idem do Bratislavy. Idem do Bratislavy, teším sa, idem s Ďurím, prídem do Bratislavy a zistím, že vlastne ja som chcela ísť do Prahy. A zistím, že Ďuri mi nevyhovuje. Ďuri je Bratislava. A to je presne to, čo sa mi veľmi páčilo na tom článku, je, že my už aj vieme, akého partnera chceme. Vieme, čo musí spĺňať, aby sme s ním vedeli stráviť život. Vieme, že niektoré veci nikdy neprekusneme a aj tak ideme s niekým do Prahy len preto, alebo teda do Bratislavy v vodzovkách, len preto, že o nás prejavil záujem. A potom vlastne stratíme s tým človekom nejaké to obdobie, keď sme mohli robiť niečo iné. Hovorím to veľmi tak obrazne. Napríklad si vezmem, že z bývalého vzťahu sa mi nepáčilo, nechcem to vôbec aplikovať reálne na mňa, ale vymyslím si, hej. Zistila som, že potrebujem, aby môj budúci partner celoživotný mal zmysel pre humor taký istý ako ja. Zistila som, že to je pre mňa jeden z dôležitých bodov. No stretnem Ďuriho, ktorý je sexy, milý, inteligentný, všetko super, ale ten bod, že nie je vtipný, som už videla na začiatku, že nie je, ale poviem si, nevadí, nejak to zabijem a idem do tej Bratislavy. To je celé, že nenechávajme sa strhnúť hocikým, kto na nás zažmurká a prejaví nám nejakú takú, viete čo, affection, ale reálne sa treba zamyslieť nad tým. A potom sa vám naozaj stane, že každý ten ďalší vzťah bude lepší a možno ich bude menej. Ďalej, čo som chcela povedať. No, teraz som vám dala istotu, že po tomto vzťahu, ktorý ste skončili, ďalší bude oveľa lepší. Buď to bude posledný vzťah, alebo to bude nejaký ďalší vzťah, ktorý vás posunie ešte o schodík vyššie. Prečo teraz doma plačete? A prečo sa trápite nad niekým, kto... Vstaňte reálne, fakt. Vstaňte a povedzte si, OK, teraz mám čas na seba. Poviem si tak, že môj ďalší partner, ktorého stretnem, už bude partner navždy, pretože ja si budem teda vyberať dosť dlho, budem si dávať pozor na to, s kým sa dám na budúce do vzťahu. Chcem spoznávať čím viac ľudí, chcem spoznávať čím viac miest, chcem sa ešte pár vecí naučiť, chcem byť taká momentálne sebecká a starať sa o seba, kedy som naposledy bola, ja neviem, na manikúru, kedy som naposledy bola s kamoškou na kávu, kedy som naposledy urobila, ja neviem, niečo pre seba, preorganizujem si šatník, nábytok, pôjdem s rodičmi niekam, so starými rodičmi, im som sa dlho nevenovala, začnem byť sebecká a poviem si, že áno, ten partner niekde, ten vesmír mi ho pripravuje, možno ešte vo vzťahu. Poď sa venovať sama sebe. Prestaň plakať, to nič nepomôže. Ako ženy s väčšími takými vačkami, vyplakanými očami, nie sú veľmi príťažlivé, viete, jak to myslím. Poďme robiť niečo pre seba. Bude to trvať toto štádium možno 3 mesiace, pokiaľ sa konečne spamätáte? Možno. Bude trvať možno pol roka? Možno. Neviem, aký dlhý ste mali vzťah, aké je človek povaha, ale raz. A čím skôr, tým lepšie sa... Človek do toho štádia dostane. Poď, poď,
poď, budem sebecká. Ten môj partner niekde na mňa čaká, niekde je, poď, idem robiť sebecké veci. A teraz začnem sa stretávať s kamarátkami, zoznamovať sa s novými ľuďmi, tráviť čas viac s rodinou, relaxovať, možno viac čítať, viac odpočívať. Hoci čo, ten život zrazu konečne naberie taký smer, ktorý sa vám páči, lebo keď ste vo vzťahu, stále je to o prispôsobovaní, stále je to o nejakých kompromisoch. Začne sa vám ukazovať ten život, ako sa páči vám. A ja vám garantujem, že už keď bude taký perfektný, keď budete spokojné, keď budete šťastné, keď budete mať nejakú vlastnú predstavu o tom vašom živote, vtedy príde ten chudák, ktorý by vám zniesol aj modré z neba. A vy ste vtedy poviete, teraz? Áno, teraz. Keď ste najspokojnejší, keď je všetko super, keď nikoho nečakáte, to vtedy naozaj to príde vtedy. A čím skôr, kľudne sa aj ošalte, teraz ste sa rozišli pred týždňom, čím skôr sa dajte dokopy, ošalte sa, povedzte si, dobre, idem sa hecnúť, že som happy a spokojná. Ono, sa ošalite. Mne trvalo po poslednom vzťahu pol roka, pokiaľ som sa dostala do štádia, že yes, toto som potrebovala. Lenže ja už som sa možno po prvých dvoch mesiacoch takto prehovorala, že ale však, ty už si v poho, no, už mi pošlite niekoho, už som pripravená. Ale to som sa len tak prehovárala, to ešte som nebola pripravená. Som stále ešte nemala vyriešenú svoju hlavu, vyčistenú hlavu. A myslím si, že to je veľmi dôležité na to, aby ten ďalší vzťah začal poriadne dobre a od nuly. To si myslím. Treba byť chvíľu sám. Netreba sa nikde plašiť. Ak príde ten pravý človek, spoznáte to veľmi rýchlo a spoznáte to, hovorím, netreba sa plašiť. Si to myslím ja. Ako prekonať rozchod tak, že sa začnete zamestnávať? Niektorí fakt potrebujú rýchlo zmeniť prostredie, potrebujú chodiť von, chlapi sa potrebujú opíjať, stretávať sa s novými ženami. Je to individuálne. Ja som potrebovala byť zavretá doma a vyrevať si oči. To bolo pre mňa. Ja som toto potrebovala. Potrebovala som to všetko dať do sebe vonku, ten smútok, ako mi bolo. Volali ma kamaráti von, poj von, nebuď zavretá, nerev. Hovorím, nie, ešte nie je čas pre mňa, aby som sa išla baviť. Ja som potrebovala byť doma. Potrebovala som si urovnať myšlienky. Každý to má individuálne. Ale netreba sa v tom utápať do nekonečna. A hlavne, treba sa tešiť na nový vzťah. Toto rada používam. Ahoj, ja som Lenka. Vieš, ja posledný rok som doma revala. A odbila som si celý rok života, lebo som sa rozišla. To by boli možno u niekoho nové, teda také slová na zoznámení sa s niekým. A to asi nechcete. Idete niekam von, stretnete tam chlapca, ktorý sa vám páči, vám sympatický, a on vám povie, že ja doma pol roka plačem. Nie, nikto takého človeka nechce. Takže, reálne, dajte sa dokopy, začnite robiť naozaj nové veci, stretnete nových ľudí, zoznamite sa s novými ľuďmi a ono to prejde. Garantujem vám, že ďalší partner bude lepší. A ja som si stále hovorila, že bože, len keby som toto vedela, že ten ďalší bude oveľa lepší ako predošli, tak sa toľko netrápim. Nereviem toľko. Netrávim toľko času tým seba trýznením. By som sa tešila, že ten ďalší vzťah príde a medzi tým by som sa venovala sebe. Možno fakt by som, ako som vám povedala, by som viac čítala, viac sa venovala mojim koničkom a tak. Posledný rozchod, ktorý bol, ja som toľko nových vecí začala robiť, toľko videí som natočila, toľko vecí som zažila, toľko nových ľudí som spoznala, lebo som si povedala, že to nestojí za to sa trápiť, sedieť doma. Chvíľu si poplačte, nech to stojí, čo to stojí, ale potom začnete žiť. Tak, to je z môjho pohľadu asi rozobratie také rýchle témy, ako prekonať rozchod, tešiť sa na nový vzťah, tešiť sa, že chvíľu budete sami. A keď si predstavíte, že ten ďalší už by mal byť navždy,
tak si predstavte všetky veci, ktoré už s tým navždy nezažijete. Urobte niečo také, čo už s partnerom by ste robiť nemohli. Teraz vôbec nemyslím na také tie veci, že ja neviem, vyspať sa s polkou mesta. Skôr myslím také veci samé sebecké pre seba. Vy asi viete, aké to sú. Asi viete. Rozmýšľam, čo povedať na záver. Áno, rozchody sú veľmi ťažké, ale každý jeden vzťah, ktorý som mala, mi niečo dal. Myslím, že aj vám. Minimálne vedieť, čo chcete ďalej, čo nechcete, spoznali ste sa. A keby som mala poradiť mladšiemu ja, tak by som povedala, že Lena, netráp sa toľko zbytočne. Ten život je krásny a bude ešte stále lepší, zaujímavejší, netráp sa. Robte veci, ktoré vás bavia, tá láska príde, vedzte, že príde. Príde ale najrychlejšie, keď vy ste za sebou spokojní, šťastní. A ak vám tá spokojnosť a šťastie, ktoré budete po rozchode hľadať, trvá veľa týždňov, veľa mesiacov, tak to má byť. Každé srdce sa líči inak dlho, len sa neutápajte v tom žiali a nezanedbajte ten čas, alebo nezabite ten čas ľutovaním a plakaním. Robte niečo, hocičo, choďte s rodičmi niekam, stretávajte sa s rodinou, s kamarátmi, čítajte knižky, ja neviem, cestujte, choďte na turistiku, robte niečo, nesedte doma a neplačte. A potom sa stane, že konečne vám ten život ukáže ten pravý smer, a spoznáte toho pravého človeka a budete to vedieť. Ja vám to z celého srdca želám, aby sa vám to stalo, aby ste spoznali toho vášho pravého partnera k vám, lebo výber partnera je jednou z najťažších a najdôležitejších vecí na svete, podľa mňa. Takže ak ste sa rozišli, tak to len znamená, že ste zodpovední a že rozmýšľate nad svojou budúcnosťou a ten človek, ktorého ste strátili, to nebol. A vy ho nájdete. Ja to veľmi verím. Držím vám všetkým palce. Vidíme sa v ďalšom videu. Verím vám, že nájdete lásku. Fakt. Čaute.